milé naše babičky, detkovia, drahí naši seniori. Dovolte mi, aby som vás aj ja pri príležitosti mesiaca úcty k starším čo najsrdečnejšie pozdravil a zaželal vám predovšetkým dobré zdravie. Je pre mňa a nás všetkých veľkou cťou, že sme sa tu zišli v takom hojnom počte a že sa vám môžem prihovoriť. Nielen preto, že sa to patrí a slúši, ale hlavne preto, že si to všetci určite zaslúžite. Mnohí z vás počas svojho života tvrdo pracovali a obetovali prevažnú časť vášho doterajšieho života tomu, aby sa vašim deťom, vnúčatám, ale aj nám mladším žilo lepšie. Právom si preto zaslúžite našu úctu a uznanie. Tak ako každé obdobie nášho života, aj obdobie starnutia sa nás všetkých výsostne dotýka. Je to proces, ktorý je prirodzenou súčasťou nášho života a nedá sa zastaviť. Človek sa ocitá v jeseni svojho života a spomína na časy minulé. Nástup do dôchodku však ešte neznamená, že sa končí životná aktivita. Práve naopak. Je obdivuhodné, ako mnohí z vás aktívne prežívajú toto životné obdobie. Touto cestou by som vás chcel aj ja povzbudiť do ďalších rokov vašej životnej púte. Nech vás netrápi nejaký vek, veď človek nie je krásny, len keď je mladý. Človek je krásny aj podľa jeho správania, múdrosti a slov, ktorými vie zaujať toho druhého. Ako sa zvykne vravie, človek je krásny vtedy, keď ho ľudia majú radi. Preto, milí naši seniori, nezúfajte a nepodľahajte rôznym depresívnym náladám. Ak vám to váš zdravotný stav dovolí, využite každú príležitosť, ktorá sa vám naskytne, na pokojné, ale zároveň aktívne prežitie jesene vášho života. Pohybujte sa a zostaňte v kontakte so svojím okolím. My si vás veľmi vážime a ceníme si všetko to, čo ste pre nás a naše mladé generácie vykonali. Právom vám preto patrí srdečná vďaka a za všetkých nás jedno obrovské ďakujem. Na znak vďaky príjmite od našich najmenších aj dnešný kultúrny program. Na záver mi dovolte, aby som vám poprial pokojné a zmysluplné prežitie zostávajúcich dní a týždňov tohto roka, pevné zdravie, veľa radosti, spokojnosti a pohody v kruhu svojich najbližších. V mene všetkých zamestnancov obce, poslancov obecného zastupiteľstva, ako aj v mene svojom vám prajem len to najlepšie. Ďakujem za pozornosť.